Žilinský samosprávny kraj je certifikačným orgánom v rámci operačného programu Cezhraničná spolupráca Poľsko-Slovenská republika. Čiže sme zodpovední za naplňanie projektov, o ktoré požiadajú či už naše organizácie v zriaďovateľskej pôsobnosti, alebo aj iné subjekty na území nášho kraja, ktoré sú oprávnené. Každý cent, každé euro, ktoré príde do nášho kraja, je pre nás naozaj dôležitý, ale v tomto prípade sme museli pristúpiť k niečomu, čo je poprvýkrát, a to, že sme odstúpili od zmluvy s jedným zo žiadateľov, v tomto prípade je to Board Club Žilina, ktorý požiadal o projekt a nenávratný finančný príspevok z európskych fondov na projekt, ktorý bol nazvaný Snowboarding nás spája. A keďže tieto finančné prostriedky idú formou refundácie, to znamená sa preplácajú až po ukončení celého projektu, keď sme všetko skontrolovali, keď sme všetky dokumenty, ktoré nám boli doručené, dostali na stôl, sme zistili, že neboli naplnené hodnotiace kritériá, ktoré boli stanovené v zmluve o nenávratný finančný príspevok, čiže nebola tam naplnená požiadavka cezhraničného dopadu, pretože podľa dokumentov, ktoré sme dostali, všetky aktivity sa udiali len na slovenskej strane, neboli tam dodržané zásady pre publicitu a rovnako boli tam nezrovnalosti so žiadosťami o preplatenie nákladov, ktoré zjavne nesúviseli s naplňaním tohto projektu. Ako som už povedal, je to poprvýkrát, kedy sme museli takto pristúpiť k vypovedaní zmluvy a tým pádom žiadateľ nebude mať preplatené žiadne euro, čo sa týka tohto projektu. A chcel by som, aby to bolo zobrané tak, aby aj ďalší žiadatelia, ktorí sa uchádzajú teraz v tretej výzve Cezhraničná spolupráca Slovensko-Poľská republika, ktorá bude ukončená koncom júla tohto roku, aby si dobre zvážili, či pôjdu do projektu s poľskou stranou, či sú schopní ho zrealizovať a aby dokázali ho dotiahnuť do takého konca, aby im nevznikla nejaká škoda, pretože pre nás je veľmi dôležité, aby všetky projekty boli ukončené v zmysle zmluvy a nemohlo dôjsť k žiadnemu kráteniu alebo zrušeniu zmluvy, tak ako bolo to v tomto prípade. Ešte raz podotýkam, poprvýkrát, čo manažujeme tieto projekty. Aká tam bola tá suma, odkiaľ boli tie peniaze? V prvom a druhom kole celkovo v Žilinskom samosprávnom kraji sa realizovalo projektov, tzv. Mikroprojektov vo výške za 3,5 milióna eur. V tomto prípade žiadateľ mal podpísanú zmluvu o nenávratný finančný prostriedok vo výške takmer 23 000 eur, ktoré bohužiaľ nebude mať vyplatené, pretože sme odstúpili od zmluvy. Tento príklad dávate ako upozornenie možno pre tých ďalších, čo sa účastnia tej tretej výzvy. Myslíte si teda, že toto bola situácia, kedy na to Board Club jednoducho nebol pripravený alebo nevedel to zmanéžovať tak, aby to dotiahol do toho úspešného finišu? Áno, domnievam sa, že mnohé subjekty s vidinou, že môžu čerpať finančné prostriedky z eurofondov, nie sú dostatočne kapacitne a administratívne na to pripravení, aby to dokázali zvládnuť. Neobrátia sa možno na nejakých odborníkov a tým pádom dôjde k takémuto stavu ako v tomto prípade. Čiže náš záujem je, aby naozaj každý žiadateľ si dobre zvážil, do akého projektu pôjde, či je schopný ho zrealizovať do úplného konca, aby sa naplnili všetky podmienky, ktoré sú vždy v zmluve presne taxatívne vymedzené, pretože my máme záujem, aby z tej ďalšej výzvy, ktorá je teraz vo výške alokácie 2,6 milióna eur, ktoré môžeme získať pre náš kraj, aby sa zrealizovalo maximum, to znamená všetko. Zároveň chcem ale podotknúť, že týchto takmer 23 000, ktoré nebudú vyčerpané v tomto projekte, neprepadávajú, ale budú sa môcť čerpať v tej ďalšej výzve.
My v súčasnosti sme v 3. kole, uvidíme, ako toto 3. kolo dopadne a ak tam ostanú, čo predpokladám, že ostanú ďalšie finančné prostriedky, tak sa bude vyhlasovať 4. kolo po uzavretí tohto 3. Ale podotýkam, všetky finančné prostriedky, ktoré neboli vyčerpané v tomto projekte, sa budú môcť čerpať v tých ďalších výzvach. Žiadateľ sa zrejme bude brániť, je to nemalá suma peniazí, myslíte si, že má šancu uspieť, alebo naozaj máte kvalitné právne analýzy? Čo sa týka posúdenia zo strany Žilinského samosprávneho kraja, môžem konštatovať, že došlo k nenaplneniu hodnotiacich kritérií a podmienok zmluvy o nenávratných finančných prostriedok a toto bol pre nás dôvod, prečo sme odstúpili od zmluvy. Že na záver môže to mať nejaký dopad ešte pre tohto žiadateľa? Vy ste vrali, že tam ešte nad vami nejaký ďalší orgán? My sme podriadení riadiacemu orgánu, ktorým je Ministerstvo pôdohospodárstva Slovenskej republiky, ktorý je vlastne druhostupňový certifikačný orgán. Ten dostane už len oznámenie zo strany Žilinského samosprávneho kraja, že sme odstúpili od zmluvy a je už len na ňom, či bude ďalej preskúmavať naše odstúpenie od zmluvy, alebo to bude rešpektovať. Možno ešte koľko bolo tých mikroprojektov, v rámci ktorého bol aj tento Bordku? Nuž, ako som konštatoval, bolo to vo výške 3,5 milióna a maximálna čiastka, ktorá mohla byť žiadaná, bolo 50 000 eur, čiže v rámci tých dvoch výziev si to môžete prepočítať, koľko by to mohlo ísť, ale neviem vám teraz to číslo povedať, ale maximálna výška 50 000, takže sú to desiatky projektov, ktoré boli podporené. Čo sa týka tohto projektu, bol cezhraničný, ale asi tomu tak nebolo reálne. No, v podstate filozofiou operačného programu Slovenská republika a Poľská republika je vlastne cezhraničná výmena skúseností alebo nejakých zručností medzi cezhraničnými regiónmi. V tomto prípade je to Poľsko a Slovensko. No a čo sa týkalo naozaj tohto projektu, tak tá cezhraničná aktivita naplnená nebola a naozaj by som v tomto prípade odporúčal konzultovať každý jeden projektový zámer v rámci vyhlásenej 3. výzvy na mikroprojekty práve s odborom Centrálnej koordinačnej jednotky na Žilinskom samosprávnom kraji, aby projektoví manažéri vedeli usmerniť dobre týchto žiadateľov, ako vôbec formulovať tú žiadosť. A plus, v prípade, že tento žiadateľ je úspešný a v prípade, že dôjde k nejakému stretu, že jednoducho ten harmonogram vie, že nemôže byť naplnený, tak tiež by som odporúčal všetky tieto vlastne nezrovnalosti dopredu informovať o nich Žilinský samosprávny kraj, kde žiadateľ stále má právo žiadať o zmenu harmonogramu alebo rozpočtu projektu. V tomto konkrétnom projekte sa jednalo o to, že mali byť nejaké aktivity aj v Poľsku. Skúste uviesť, aké a či sa vôbec realizovali. No, v tomto prípade mali byť aktivity v Poľsku zamerané na nejaké preteky, neuskutočnili sa len na slovenskej strane, čiže aj v tomto prípade je to dôvod na porušenie zmluvných podmienok.